Ahojte budúci scenáristi. V dnešnom workshope si povieme, čo presne je scenár a prečo je paradigma dramatickej stavby pre ňo kľúčová. Poďme na to. V prvom rade si povieme, čo scenár nie je. Nie je to divadelná hra, nie je to príbeh a nie je to ani román. Scenár je technický a kreatívny dokument, ktorý prekladá príbeh do filmového jazyka. Inými slovami, scenár nie je o tom, čo si divák prečíta. Scenár je o tom, čo sa bude natáčať. Má 3 úlohy. Prvou, ukázať, čo vidíme, čiže obraz. Druhou, ukázať, čo počujeme, čiže dialógy a zvuk. A treťou, určiť, čo sa deje, čiže akcia a čas. Jednou z najväčších chýb začiatočníkov je to, že píšu scenár ako knihu. Kniha pracuje s myšlienkami a opisom. Film pracuje s obrazom, akciou a správaním postav. Ak v knihe napíšeš, cíti sa smutný. V scenári to vyzerá nejak takto. Sadne si, neodpovedá na telefonát, pozerá do prázdna. Pointou je, že film nehovorí emóciu, ale ukazuje ju. Žiadny scenár by nefungoval bez tzv. Kostry. V tomto prípade bez paradigmy. Uvediem príklad. Predstavte si také auto. Skladá sa z kolies, zo sedačiek, zo svetiel a tak ďalej. Každý typ vyzerá inak, ale každý sa skladá z rovnakých častí, čiže z rovnakej paradigmy. Všetky tieto malé časti spolu tvoria jeden celok, čiže v tomto prípade auto. A rovnako funguje aj scenár. Každý je iný, ale zároveň sa skladá z rovnakých bodov. Tieto body tvoria paradigmu. A na tú sa teraz pozrieme. Máte námed na film. Teraz si predstavte dlhú úsečku. Rozdelte si ju na 3 časti. Prvá časť sa nazýva expozícia. Druhá časť, tá najdlhšia, sa nazýva konfrontácia. A posledná časť sa nazýva rozuzlenie. Zoberte váš námet a na začiatok úsečky, teda do expozície, si napíšte, ako váš film začne. Na koniec úsečky si napíšte, ako váš film skončí. Bude mať vaša postava šťastný koniec, rozvedie sa, ožení sa, dosiahne svoj cieľ, zlyha? Teraz máte pred sebou začiatok aj koniec vášho filmu priamo na paradigme. Vo väčšine filmov, ktoré ste videli, sa vždy okolo 20. alebo 25. minúty udeje niečo, čo zmení celý smer príbehu. Tento moment sa nazýva bod obratu. Od tohto momentu už príbeh nejde rovnakým smerom. Niečo sa zmení a postava sa už nemôže vrátiť späť. Predstavte si to ako bod, kedy sa váš príbeh preklopí do akoby iného sveta. Na našej paradigme si ho vyznačíme tu. V tomto momente si položte otázku. Čo sa udeje mojej postave? Uvediem príklad. Použijem film Insidious od režisera Jamesa Vana, na ktorom som sa ja sám učil kedysi písať scenáre. Na začiatku filmu vidíme rodinu, spoznávame postavy, zisťujeme, aký je ich život, čím sa živia a čo robia. V určitý moment filmu, čo je okolo 20. minúty, sa však udeje udalosť, kedy sa ich malý syn ráno nedokáže zo spánku prebrať. V tomto filme to bol prvý bod obratu. Od tohto momentu už postavy nemohli žiť tak ako predtým. Niečo sa zmenilo. Je to akoby niečo z iného sveta. Zoberte váš námet a napíšte svojmu scenáru tento bod. Aká udalosť sa udeje, ktorá mi úplne zmení smer príbehu a smer celej mojej postavy. Teraz sa pozrieme na druhý bod obratu. Ten prichádza tesne pred koncom filmu. Je to moment, kedy už postava robí finálne rozhodnutie. Rozhodnutie, ktoré ju nasmeruje do finále. Nie je to len o akcii, je to moment zodpovednosti pre postavu. V Insidious otec dieťaťa pochopí, že ak chce svojho syna zachrániť, musí vstúpiť do sveta duchov, do sveta nemrtvých a aj napriek tomu veľkému riziku to urobí. Čiže toto bol jeho druhý bod obratu. Je to moment, kedy sa už opäť nemôže vrátiť späť a urobil to finálne rozhodnutie pred koncom. Na našej paradigme si tento druhý bod obratu vyznačíme tu. Opäť si položte otázku. Čo sa udeje mojej postave pred koncom filmu? Rozvedie sa? Ožení sa? Dosiahne svoj cieľ? Umrie? A teraz máte pred sebou paradigmu vášho scenára, kde máte vyznačené všetky základné body. Teraz prejdeme k ďalšej časti stavby paradigmy a to sú filmové sekvencie. Veľa ľudí si myslí, že film sa skladá zo scén. To je pravda, ale zároveň aj nie. Film sa v skutočnosti skladá zo sekvencií. Sekvencia je skupina scén, ktoré spolu tvoria jeden ucelený dramatický blok. Scéna je moment. Sekvencia je mini príbeh. Predstavte si sekvenciu vo vašom scenári, kde vaša postava niečo stratí. Čiže táto sekvencia hovorí o tejto jednej veci. V rámci tejto sekvencie vidíme prvú scénu, kde postava zistí, že niečo stratila.
Nasleduje druhá scéna, ako to hľadá. A potom príde tretia scéna, kde vaša postava naráža na problém pri hľadaní. Tieto scény spolu tvoria jeden celok, čiže jednu sekvenciu. Sekvencia nie je o jednej udalosti, je to o jednej myšlienke v pohybe. A sekvencie sú nástroj, ktoré tento pohyb riadia. Bez sekvencií máte veľa scén za sebou, ale žiadny progres. Teraz si spojíme dve veci. Paradigmu a sekvencie. Paradigma je kostra filmu. Sekvencie sú svaly, ktoré túto kostru hýbu. Pozrite sa teraz na úsečku, ktorú sme si nakreslili. Expozícia, konfrontácia, rozuzlenie, body obratu. Každá časť paradigmy sa skladá zo sekvencií. Čo sa týka expozície, tu sa dejú sekvencie, kde spoznávame postavy, spoznávame svet a prichádza nejaký problém. V časti konfrontácie sa dejú sekvencie, kde nastávajú prvé pokusy vyriešiť problém, je tam eskalácia, sú tam prekážky, je tam napätie. No a v časti rozuzlenia sú sekvencie, kde máme finálne rozhodnutie, dôsledky a vyvrcholenie. Sekvencia nie je o tom, čo sa stane. Sekvencia je o tom, ako sa problém vyvíja. Každá sekvencia musí príbeh posunúť dopredu. Ak sa nič nemení, nie je to sekvencia. Sú to len scény. A scény majú byť len súčasťou sekvencie. Dobrá sekvencia má tieto tri vlastnosti. Za prvé, cieľ, postava niečo chce. Prekážka, niečo jej v tom bráni. A za tretie, zmena. Na konci sekvencie sa niečo stane, niečo sa zmení. Ak sa nič nezmení, nie je to dobrá sekvencia. Je to, ako by každá sekvencia mala svoj úvod, jadro a záver. Je to akoby ten mini príbeh. Predstavte si napríklad sekvenciu, kde postava hľadá niekoho, kto zmizol. V prvej scéne by zistil, že niekto zmizol. V druhej scéne by sa ho snažil nájsť. V tretej scéne by narazil na stopu. A v štvrtej scéne by bol bližšie k pravde. Zistil by niečo, čo by ho doviedlo do druhej sekvencie. Čiže nie je to séria nejakých scén, ale je to rast napätia. Naša paradigma nám hovorí, kedy sa to deje, ale sekvencie nám hovoria, ako sa to deje. Spolu tvoria komplexný systém filmu. Teraz vám ukážem, ako sekvencie na paradigme píšem ja. Povedzme, že chcem napísať scenár k 70-minútovému filmu. Rozdelím si paradigmu na 7 častí. Povedzme, že chcem, aby každá tá časť mala približne 10 minút. V tomto momente si poviem, čo chcem, aby bolo obsahom každej mojej sekvencie. Aký problém, prekážky a riešenie chcem mojej postave napísať a vložím si to do paradigmy. Nič viac, len krátke opisy deja k tej danej sekvencii. Keď mám toto napísané, prechádzam na systém farebných papierikov. Každej sekvencii priradím inú farbu. V tomto momente si už píšem konkrétne scény, ktoré chcem, aby daná sekvencia obsahovala. Napíšem si ich a prilepím k paradigme. Keď mám toto všetko hotové, vidím na paradigme všetky svoje sekvencie, všetky body obratu, začiatok filmu, koniec filmu a to všetko ešte predtým, ako som vôbec celý scenár začal prepisovať. A až keď mám toto všetko hotové, až vtedy beriem celú paradigmu so všetkými poznámkami, ktoré som si zapísal a prepisujem ju do finálnej podoby scenára. Prvá časť základov scenaristiky je za nami a v tej ďalšej si ukážeme a povieme, ako napísať funkčnú filmovú postavu. Teším sa.